Vážení přátelé, dobrý den, zdravíme vás opět ze studia Filmlabu a vedle mě už sedí Katarína Chválová, což je něco mezi kostýmovou designérkou samotnou a kostýmovou výtvarnicí, návrhářkou. Co všechno jsi, prosím tě? Ahoj, tak ja zdravím. No trafil si to skoro akože presne. Vlastne tomu odevu sa venujem už ako od strednej školy a potom počas tej výšky to nejak ako prišlo, že by som si chcela vyskúšať ten film a nejako v druhom ročníku ma prepadla nejaká tá akože vážeň k tomu filmu, ale vlastne ako to tak všetko kombinujem a striedam, takže sa úplne asi nedá povedať, že som vyslovene len ako designer alebo výtvarník. Takže od všeho něco prostě. Od všeho niečo, no. My se tady budeme bavit o tvojí nové kolekci. Kde jsi vzala inspiraci na tu svoji novou kolekci a o čem to je, co to vlastně všechno zahrnuje? Tak moja nová kolekcia je teda moja diplomová práca. Kolekcia je s názvom Love, s otáznikom na konci. A koncept kolekcie je ako, mala som pocit, že už vlastne ten piktogram srdca, ktorý všetci ako poznáme a posielame si to navzájom cez tú virtuálnu ako sieť, že už ako neznamená tú opravdovú akože takú lásku. A tak vlastne v tej kolekcii sa zaoberám tou otázkou lásky a toho nejakého zlomeného srdca a srdca, ako to všetko vlastne ako funguje. A zvolila som vlastne postup, kedy pracujem akože s performance vopred tých jednotlivých ako odevov. A je tam vlastne, na začiatku boli ako nejaké kapsičky, kde bola tá krv. Počas tej performance sa to vlastne akože rozpuklo a na tých odevoch ostali vlastne akože škvrny. A tie škvrny tým praním buď akože zmiznú, alebo ostanú. A je to taká tá metafora na to naše vlastne srdce, že keď je zlomené, tak ono sa počasie spraví, ale nikdy to nebude ako 100%. Nikdy už nebudeme vlastne taký ako krásny a organický znova. A vlastne ako táto idea sa odzrkadluje nejak ako aj v tých materiáloch, že sú to vždycky ako prírodné materiály, ako hodváb, bavlna a ich vlastne zmesí. A tá kolekcia celá ako zachytáva nejakú tú súčasnú dobu, kedy sa zmieša ako taký ten street a nejakú tú akože ženskosť do toho dávam. Takže až tak do hloubky to dá. Takže až tak do hloubky, no. A ešte možno je ako dôležité dodať, že vlastne som performovala akože s vlastnou krvou, lebo keby to bolo s tou farbou, tak je to len niečo také, ako nemá to až takú úprimnú výpovednú hodnotu. Takže ty si do toho dala opravdu něco ze sebe. Takže som snehala proste odobrať fakt ako tú krv a fakt ako tá performance prešla s ňou, no. Aha, tak to je zajímavé. Jinak každopádně tady máš modely, tak jestli nám popíšeš, co tady máme. Jo, určite. Takže Jozef má na sebe, keď pôjdeš tak trošku dopredu, tak vlastne tu bolo predtým to vrecko a to je už vlastne tá zasunutá krv, ktorá je akože vypratá a už vlastne akože ostane. A čo sa týka materiálu, tak je to veľmi príjemná akože bavlna. Myslím, že Jozef to môže odkývať, že? A čo sa týka potom akože bášky, tak tam máme v podstate tie ako jasné prvky, kedy sú tu tie ako mikiny, Baši, trochu sa otoč asi, ako tie mikiny, ten streetový vec, streetový style taký, čo sa týka tých nohavíc, tak vlastne tiež. A miešať to spolu s tými ako ženskými prvkami, čo vlastne doplňujú napríklad tieto volániky, alebo ako boty na širšom podpätku, no tak ďalej, no asi. A tady ta kolekce bude třeba jako k dostání k běžnému nošení, nebo? Jo, určite. Opravdu? Akože, no opravdu, o tej trička je akože dosť veľký záujem, takže už ako to na tom pracujem pilne, by sa dalo povedať. A kolekcia určite bude k videní 17.6. na prehliadke Exist, čo je prehliadka končiacich ročníkov bakalárskeho a magisterského štúdia, takže určite sa príď pozrieť. No to určitě. Aha. Tak 17.6. v 6 hodin 13. budova Děkujeme za pozvání. A kromě těch triček bude ještě něco jako třeba kalhoty bílé, jako něco takového pánského, ptám se pro sebe. Jo, takhle. No tak to tričko je unisex za pánske, takže myslím si, ako, že by s tým nebol problém. A čo sa týka tých ako nohavíc alebo tých spodných dielov, čo si sa pýtala, tak určite to budú akože tie nohavice, ale myslím si, že predáme ako aj tie šaty a tak. Výborně. Takže každý si tam najde ako to svoje a celá vlastne kolekcia bude odprezentovaná toho 11.6., takže si to treba prísť asi pozrieť a vychutnať v celku s tou atmosférou. Tak my ti moc krát děkujeme za rozhovor, přeju úspěšné prodání kolekce, když to takhle řeknu. Užij si festival zlínský a my se s vámi, dámy a pánové, zase uvidíme tady ve studiu Filmlabu.